No ahoj, ahoj, vítam vás všetkých pri mojom úplne prvom videu na mojom novom kanále Románica Plus, kde sa budem vlastne zameriavať čisto na hry, streamy a nejakú tú srandičku. Keďže na mojom primárnom kanále Románica sa chcem zameriavať len na politické viac menej dianie zo strihy a skôr tú politickú cestu raziť teraz momentálne, ale samozrejme chcem mojich fanúšikov potešiť, ktorí ma sledovali kvôli hram, kvôli biatlonu, kvôli Tour de France a kvôli možno nejakým inakším hram alebo streamom, tak chcem to, vlastne urobil som teraz pre vlastne tento nový kanál a nech môžeme za spolu kecať a hrať, lebo nechcem teraz miešať tí ľudí, ktorí ma sledujú kvôli mojim politickým zostrihom a zase miešať dokopy do jedného vreca vás všetkých ako momontovať. Však chápete, ako to chcem povedať, takže tuto sa teraz budeme vydať na mojom novom kanále Románica Plus a toľko na úvod a ideme sa teda vrhnúť na Tour de France v roku 2022. No a ideme sa teda na to vrhnúť. Takže zapli sme si hru Pro Cycling Manager 2022. Takže to je úplne ten najnovší Pro Cycling Manager a ideme si teda založiť hru. Úprimne som hral len jednu časovku zatiaľ v celej tejto hre. Jeden jediný závod, takže neviem, možno sa nám to tu niečo pomenilo nového. Verzia 1.0.4.4 by to mala byť a čo tu máme ešte také, no ale nebudeme to zdržovať príliš, nech nie je príliš dlhé takéto videjko. No a ideme si teda dať one-off race a dáme si v podstate expansion pack, ktorý som si stiahol, kvázi tú najnovšiu databázu, ktorú niekto spracoval z pcmdaily.com stránky. Som si stiahol túto databázu, tam mal cez 14 GB, takže nebola to práve najmenšia aktualizácia a ešte tam bola ďalšia aktualizácia na to, ale však nebudem to ďalej nejak rozoberať. Teraz si tu dáme, že Tour de France 2022. No a tuto máme všetky vlastne etapy, ktoré nás čakajú. Tak ideme sa teda na to vrhnúť. Dáme si Next. A vyberieme si samozrejme náš tým. Tým Total Deer Energies. Total Energies. No a ideme dať ďalej. No a ideme si teraz vybrať v podstate zostavu, ktorá pôjde na Tour de France. Takže vybral som teda celú zostavu, ktorá sa zúčastní v týmu Total Energies. Takže Anthony Turgis, Peter Sagan, Daniel Nos, Pierre Latour, Matthew Bourgaudeau, to je ináč veľmi neznámy pretekár, Edvald Boasson-Hagen, Matej Bodnar, Alexis Buermos a to je v podstate naša komplet osmička. Ako vidíme, že najlepší fitness má Anthony Turgis, ale Peťo Sagan má len 85, takže asi začne s horšou formou, ako si môžeme všimnúť. A tuto máme štatistiky, takže tu máme flat 78, mountain má 67, Peťo Sagan a sprint má momentálne 77. No, toto bude ťažká obhajoba zeleného dresu pred dvoch rokov. Čiže z koľko rokov už nemá Peťo zelený dres, už naposledy pred dvoma rokmi to bolo, sa mi zdá. Neviem teraz, ani ja presne, už ubehol nejaký ten čas. A čo tu máme, magazín tu máme, toto sa nezmenilo, ináč všetko ostáva to isté, ako to bolo predtým, to sa absolútne nič nezmenilo. Z predchádzajúceho PCM-ka 2021-tky. A tuto je zostava, favoritom na časovku, alebo respektívne by som mohol povedať, že prolog, 13 km je Kasper Asgreen, Filip Ogana, ten má 82 dokonca tým metriál, Wout van Aert, ten je aj teraz v skutočnej Tour de France favoritom a tak ďalej a tak ďalej. Takže moji pretekári nebudú favoritmi. Peťo Sagan má časovku na 72, takže pokúsim sa čo najmenej stratiť, aspoň do tých úspechom bude do tých 25 sekúnd stratiť, aby som teoreticky ešte mohol veľmi teoreticky vliesť do žltého dresu, ale tak samozrejme môjim primárnym cieľom bude zelený dres, ale bude to veľmi, veľmi ťažké s tými parametrami, ako má teraz Peťo Sagan, s tými parametrami, ako má napríklad Wout van Aert, ktorý má fenomenálne kopce, akože na 74 kg či koľko má, tak tie kopce je veľmi super zvláda, časovku má výbornú, šprint má veľmi dobrý, v podstate do každého terénu preteká, takže to je aj podľa mňa ten najväčší adept na zelený dres a pokiaľ bude mať fakt formu, akú mával, tak skoro by som mohol povedať, že neporaziteľný, že Peťo Sagan teoreticky má veľmi, veľmi mališku šancu, aby získal zelený dres. To je ale samozrejme len môj názor, čiže do skecania a ideme sa teda vrhnúť do Dánska, do Kodaňu. Trošku sa bojím, aby mi tá hra nejak nesekala, dáme si to trošku tichšie.
nech ma to neprehlúši vlastne tá hlasitosť toho všetkého. Neviem, ako to teraz tá hra bude vyzerať, ale zatiaľ to vyzerá celkom pekne. Tak dúfam, že tú hlasitosť som akurát nastavil, že nebude viac počuť preteky ako mňa. Aha, tak takto nám to nejak vyzerá. Pierre Roland vyštartoval. Uvidíme, že či potom neznižíme detaily, aby mi to nejak nesekalo, ale takto to vyzerá celkom fajn. Aj keď si uvedomíme to, že v podstate za toľko rokov sa absolútne skoro nezmenila vôbec grafika. Ako 10 rokov je už asi rovnaká grafika, takže to je taká trošku sranda, alebo skôr smutné, že vás zaplatíte vlastne za plnú hru, ja neviem koľko, 30 eur alebo 40 eur a grafika je stále len skopírovaná. Len je zmenené týmy, zmenené zostavy, aktualizované a to je vlastne všetko. Skoro absolútne nič nepribúda v PCM-ku. No a už nám tuším Alexis Viewermos vyštartoval zo štartu a pozrieme sa na to, ako sa mu bude dariť. On má časovku na 64, ale čo sa týka jeho formy, tak mu to pridáva plus jednotku. Takže takto, že toto je Dánsko, toto je Kodaň. Zaujímavé. Ľudia sú krátkych rukáv, čiže je teplo, fanúšikovia. A celkom ich je tu dosť. Uvidíme, aký bude prvý medzičas. Pierre Roland stanovil čas 8 minút a 35 sekúnd na prvom medzičase, ale nahradil ho teraz Axel Zingl. Samozrejme, že to je stále dosť nahlas, tak to dáme trošku tichšie ešte, lebo nechcem fakt, aby to ma to prehlušovalo. No, tak toto asi bude lepšie. Keď to bude tak trošku potichšie a ako nám to zatiaľ vyzerá. Alexis Viermoz je zatiaľ druhý na tomto medzičase. Zatiaľ nemusíme s tým nejak nič robiť, aj keď tieto časovky ešte... Neviem, že či sa hrateľnosť tých časoviek nejak zmenila. Trošku to dáme rýchlejšie, nech to nejde tak pomaly. Aj keď ani časovky nie sú moc zaujímavé na pozeranie pre diváka, tak to si buďme úprimní. Skúsime mu dať 90 teraz. Musíme z neho vydolovať ešte niečo šup. Možno som mu mohol dať trošku aj skorej zašprintovať, no momentálne Alexis Viermoz na druhom mieste, strata 20 sekúnd na Axel Zingleho, ale on nie je žiadny favorit. Takže trošku to ideme urýchliť a ešte by sme si mohli pozrieť v podstate, aké tu máme zostavy. Filippo Ganna, Castrove, Kwiatkowski sa nezúčastní v skutočnosti, Geraint Thomas, Asgreen, Valverde sa tiež nezúčastní pôvodnej Tour de France, ani Cavendish, povedzme, Jakobsen, ten sa zúčastní, Evenepoel nie, ani Alaphilippe sa nezúčastní, Pogačar áno. Čo tu, koho tu máme, Vincenzo Nibali sa tiež nezúčastní, Rigoberto Urán je tam, Nairo Quintana je tam, Kristoff, ten je tam tiež. Nechýba nám tu nejaké meno, ktoré tu malo byť a nie je tu náhodou. Určite sa asi veľa nájde tých mien. Groenewegen, Caleb Juven, Van Aert, Winkelmann, Toynissen a tak ďalej. No. Takže ale Pogačar vyzerá to tak, že je najväčším favoritom. Zatiaľ. Na celkový triumf, ale Van Aert vyzerá ako dominátor na zelený dres. Ale tak nebudeme samozrejme predbiehať dopredu. A! Peťo Sagan nám vyštartoval, ja som si toho ani absolútne nevšimol, no do čerta. Tak toto sme trošku pokašľali. Jakže nám to tak hučí? Stále. Tí diváci, no nevadí. No Peťo, poď, uvidíme, ako budeš na tom prvom medzičasi. Poď. Zatiaľ 11. miesto, strata 18 sekúnd. Tak toto je Peťo Sagan. No škoda, že som nestihol jeho štart úplný. Peťo, poď. Ho máš pred sebou? Petita, Andrieho Petita. Ten stráca 31 sekúnd. Za Saganom je Laurent Pichon. No Peťo, poď, ideme. Čo najmenšiu stratu musíme mať. Šup. Dva aj pol kilometra ešte.
Poď, Peťo, poď, poď, a on má minus jedna ešte má, čo sa týka časovky, takže nie je to úplne ideálne a teraz by sme mohli s Peťom trošku zrýchliť, to len zase neprepáli to. Poď, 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 Peťo, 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 zatiaľ na 10. mieste strata 34 sekúnd, čo nie je malá strata, ale sme pred napríklad Grego van Avermaetom sme. Ale tá strata nie je úplne ideálna, teda 10. miesto, možno to chcelo aj trošku lepšie umiestnenie, ale tak uvidíme, že ako sa nám bude ďalej dariť, takže 34 sekúnd je zatiaľ na prvého Jana Tratníka. Za chvíľku nám vyštartuje Daniel Oss, na ňo sa pozrieme. Keď to porovnáme s prvým medzičasom, no, tak sme sa zlepšili. Aj keď Peťo Sagan teraz bude aj tak dospadať. Pozrieme, počkáme na Daniela Ossa. No tu je Daniel Oss, ktorý sa tu prežehnáva. No poď, Danči, ideme, ideme. Jup, jup. Tu je ako hneď doprava zahli. Daniel, ideš. Ty máš plus 3 časovku, takže ty by si mohol byť lepší ako Peťo Sagan ešte. Ale to sa ešte uvidí všetko. Kým dojdeme na prvý medzičas, trošku to urýchlime. Však tá časovka nie je predsa až taká zaujímavá, tie medzičasy sú dôležité. Zatiaľ 9. miesto, strata 10 sekúnd. No a počkáme teda, uvidíme teda ďalej, ako to nám to bude vyzerať. Zatiaľ Daniel Oss ide vyvážené tempo. Takže mohlo by to byť veľmi pekné umiestnenie, ako pozerám túto podľa týchto štatistík. Teraz by sme mohli s Danielom zrýchliť ešte viac. Poď. A Daniel Oss je zatiaľ 10. strata 20 sekúnd. Tak, povedzme, že je to zatiaľ umiestnenie také, aké sa dalo asi očakávať od Daniela Ossa. Napríklad bol lepší než Vincenzo Nibali, takže nebolo to vôbec zlá časovka. Len strašne zaujímavé to, že podľa tejto mojej Tour de France má Sagan iba 85% fitness, čiže formu. To je pre mňa dosť také zaujímavé, no. Zatiaľ Peťo je 27, takže to znamená to, že túto etapu určite nezíska žiadny bod a možno ani Daniel Oss. 34 sekúnd zatiaľ strata na Tratníka, tak to nie je zase úplne taká obrovská strata, len na ten žltý dres, no neviem. Budeme musieť potom veľmi zahviezdiť nejakú etapu. No uvidíme, ako ide Pierre Latour, ide zatiaľ dobre toľkom. No, zatiaľ najlepší čas, Latour. Ale má aj plus 4 časovku, takže 78 má, takže zatiaľ ide perfektne. Zatiaľ, že by sme dostali nášho pretekára, vlastne nášho pretekára, ktorý ide na celkové poradie na prvé miesto. To za chvíľku zistíme. Aj Latour skoro dobehol aj tohto Mentiesa, takže... No, Latour ide veľmi dobre, perfektne ide. Super, poď Latour, ideš. A zatiaľ Latour je na prvom mieste, zdolal Tratníka o 2 sekundy. Yves Lampaert je zatiaľ na 3. mieste so stratou 3 sekundy. No, takže Latour zatiaľ super. Som veľmi spokojný, šikovný. Ako to dokázal. Kemna, Michael Matthews, aj ten by mal bojovať o zelený dres, zatiaľ má stratu 14 sekúnd, teď sa to je prvé miesto, Daniel Oss zatiaľ už vypadol zo 20-ky, Daniel Oss je 21, Peťo Sagan 41, 36 sekúnd stráca na Latoura, čo nie je malá strata. Teraz ide tento nováčik, mladý pretekár, Burgaudeu. To je skôr, by som typoval pretekár na také úniky, alebo bude to skôr pomocník. Veľmi som sa čudoval, že sa dostal do zostavy na Tour de France, tento mladý francúzsky pretekár. Pozrieme sa, či nám to tu neukazuje, koľko má rokov. Takže zatiaľ prvý medzičas 82. až čas, no ale časovku nemá moc dobrú. Ako môžete vidieť. Dobre, skúsime s ním trošku to zlomiť ten výsledok. Poď. Hop.
No, 84. miesto, strata minúta 11. je doma už veľmi veľkú stratu, ale Latúra máme furt na prvom mieste, čo je úplne perfektné. Perfektné. A Peťo Sagan je zatiaľ na 45. pozícii, strata 36 sekúnd, no nie je to úplne ideálna strata, ale stále je to dobre, keď je to náš pretekár. Uvidíme, ako pôjde Evenepoel. Evenepoel, kde si? Či už je v cieli? Aha, už je v cieli. Strata 3 sekundy stratil na môjho Latúra, takže zatiaľ to vyzerá super. Aj Jeren Thomas až 10. miesto. Ale tak ešte len favoriti na túto etapu ešte len prídu, možno. Uvidíme. Áno, Van Aerta ešte nesmieme zabudnúť. Keď pôjde Van Aert, tak tedy to bude veľmi zaujímavé. Macej Bodnar nám teda vyštartoval zo štartovačky a vidíte, má dres poľského šampióna časovky. No poď Macej, ideme. My sa držíme furt na prvom mieste. Uvidíme, ako bude na tom Macej po prvom medzičase. Zatiaľ 10. miesto, strata 6 sekúnd, takže zatiaľ to vyzerá dobre s Macejom. Časovku má veľmi dobrú. Zatiaľ mu to sedí. Hop, Macej, ideš. Koľka ty? Na 10. pozícia. Takže to ešte dokázal zlepšiť o 2 pozície, ale to asi lepší pretekári. Sú boli asi pred ním. A pozrieme na to z Afriky, nie z Afriky. Z Južnej Afriky, alebo neviem teraz, aká je to vlaječka. Štefan Debot, to je pre mňa dosť neznáme meno. Pozrite na to, zatiaľ má najlepší čas, to je veľmi prekvapujúce, uvidíme, či to udrží až do konca. Debot, no dúfam, že nebude lepšie ako Latúra, ale bohužiaľ predbehol nášho Latúra. Takže toto je zatiaľ obrovské prekvapenie od Štefana Deboda. Alebo ako by som to mohol čo najlepšie vyskloňovať. No a počkáme teda na ďalšieho pretekára nášho, ktorý vyštartuje zo štartováčky. Je tu Emanuel Buchmann, ale náš Latúr sa prepadáva na 3. pozíciu momentálne. Uvidíme, či tu máme Van Aerta. Zatiaľ ho tu nemáme, ten pôjde asi už úplne nakoniec. Takže zatiaľ je náš pretekár na 3. pozícii, Peťo Sagan zatiaľ 59. strata 39 sekúnd. No tá strata je trošku väčšia, ako by sme chceli, ale... Tak čo sa dá robiť? No uvidíme Boasona Hagena, ale ten by nemal mať dobrú časovku. Počkajte. A ten by mohol mať celkom slušnú časovku. Som mal iného pretekára, nechce kliknutého. Pozrieme sa na to, ako mu to pôjde Boasonovi Hagenovi. Hop. Zatiaľ 13. miesto, strata 6 sekúnd. Tak uvidíme. Zatiaľ ide veľmi dobre. Neviem, či moc až nenakopol tie motory, ale... Ako takto pozerať na to, tak ide zatiaľ výborne. Takže zatiaľ moji jazdci predvádzajú celkom slušnú časovku. Vzhľadom na ich možnosti, takže hlavne Latúr, ktorý je zatiaľ na 3. pozícii. Uvidíme, či Boasson Hagen ho môže nahradiť. Pozrite sa na to, ako veľmi dobre ide. Uvidíme, či ho ešte ja ručne nezrýchlím. A ide, dobre, to asi zahne systém. A Boasson Hagen je na 13. pozícii, takže... V podstate ostáva na tom, na čom bol, len pridal ešte 7 sekúnd navyše. No a ideme sa teda pozrieť na finish ostatných. Uvidíme, či tu bude nejaký favorit ešte, ktorý by mohol zosadiť nášho. Betiol, ten má akože dosť dobré štatistiky. A pozrite, aký je komplexný jazde, ten Betiol. Bodnar 18, 3. Latúr, strata 2 sekundičky, ale na celkové poradie je to super. Ticione, koho to tu máme, Bilbao, Castro Evo, ten teoreticky môže hrísť, ale už stráca celkom dosť. Arambu, to neviem, neznámy Bennett, tak ten není favorit na túto časovku, ale Campenaerts, ten môže hrísť celkom dosť. Ideme sa na to teda pozrieť. No, zatiaľ 11. miesto má. Strata 5 sekúnd, snad nášho nezosadí. Barbier. Okay, ale asi by nemal Kamper nás zosadiť, ale už aj nás jazde takú tu vyštartuje. Ackermann, Alaphilippe, tu už tu máme a Rohan Dennis. Rohan Dennis už tam zaznamená najlepší čas, ako vidíte.
Takže sú tu veľmi dobrí pretekári. Nechápem, prečo Turgis ide ako posledný môj. To podľa tohto kapitán by mal byť týmu, ale to podľa tých štatistík neviem. Kogár. No tak teraz sa nám bude dosť meniť poradie. Zatiaľ ostávam furt na treťom mieste. Ale Turgis nepatrí medzi dobrých časovkárov a Nairo Quintana má tiež lepšiu časovku, aj keď on nie je nejaký časovkár teda. A bohužiaľ Latour padá na štvrtú pozíciu, takže na bedne už nebudeme. Lebo Rohan Dennis, pozrite, aký suverénny čas tam nakopol. Úplne suverénne. Suverénny čas o 11 sekúnd. Čiže Peťo Saganu stráca 51 sekúnd, čo je dosť veľká strata už, až prekvapujúco veľká. A tuto sa nám zatiaľ nič nezmenilo. Počkáme na Turgisa, ktorý pôjde teraz do cieľa, ale on nebude, no nezaznamená bohuje aký čas. Evenepoel. No poď Turgis do toho cieľa. Šup. 87. pozícia. Nie, čo by sme si dali teda za klobu. Rigoberto Urán, ten stráca už veľa, to nič. Rigo nič, Demare tiež nič, Lopez, Tyven to nie, Landa to tiež nie. Filippo Ganna, toto bude veľmi zaujímavý čas. Filippo Ganna, majster sveta zo časovky v roku 2021, zatiaľ druhé miesto, takže toto možno patrí jedne z najväčších favoritov. A pozrite tie štatistiky, 74 má kopce, 73 hill, 82 časovku, 72 kocky, 69 šprny, tak to je veľmi komplexný jazdec, ako vidíte, že zvládá skoro všetky terény na výbornú. No ale Filippo Ganna ide perfektne, tak ten na Pierre Latour sa dostane asi na 5. miesto momentálne, lebo Filippo Ganna ide naozaj perfektnú časovku. Michael Landa zatiaľ sa moc nedarí, pozrieme sa na to, Filippo Ganna ide do cieľa, asi to bude stačiť na prvé miesto. Nie, nestačí! O jednu jedinú sekundičku bol Rohan Dennis rýchlejší ako Filippo Ganna, no predstavte si, to sú veci. No a tu tu máme nestarnúceho Alejandra Valverdeho, ktorý už má 42 alebo 43 rokov, teraz neviem takto z hlavy povedať, ktorý vlastne po tejto sezóne ukončí svoju bohatú kariéru, čo je veľká škoda, lebo jeho v podstate úroveň pretekárska je tak na takej výbornej úrovni, že on by mohol pretekať podľa mňa ešte ďalšie 4 roky a mohol by byť úplný totálny rekordmenom, ale chápem, že už v týchto rokoch vyhrávať je akože dosť veľký problém. Groenewegen, Polit, Caleb Ewan, toto nie sú dobrí časovkári, ani Michael Woods, ani Philipsen, no ale tu máme Van Aerta, ktorý je zatiaľ na. A pozrite sa, sú tu aj tie úplne tie najnovšie dresy, aké predstavilo tým Lotto Jumbo, takže je to tu, táto expanzia je veľmi aktuálna. No uvidíme, že či sa dostane Van Aert na lepšie miesto ako 7, strata 8 sekúnd, no teoreticky by sa nemal, lebo v podstate tu tohoto nepustí to číslo, aj keď Van Aerta netreba podceniť, uvidíme, či Van Aertovi to bude stačiť na prvom mieste alebo na bedňu, ale asi by vyhrať nemal a ide až na 7. miesto, to znamená to, že Pierre Latour zašiel lepšiu časovku ako Wout van Aert, čo je veľké prekvapenie. Ale ešte tu máme Asgreen na ďalšieho veľkého favorita na etapový triumf časovke. Uvidíme, či mu to bude stačiť. A na tretie miesto sa zaraďuje Pierre Latour, teda padá na 6. pozíciu. No a už tu máme posledného pretekára Tadeja Pogačara, ktorý sa neumiestni ani v top 10 podľa toho medzičasu, aký tu mal. A uvidíme, akú stratu teraz si nakúpi, až 23 sekundová strata, 17. miesto. Takže zagratulujeme Denisovi Rohanovi, ktorý nám vyhral túto prvú etapu, respektívne prolog, časovku. A náš Pierre Latour teda končí na 6. pozícii, čo je celkom dobré umiestnenie. Zvolal aj Wout van Aerta. Takže áno, túto vidíme celkové poradie, teda Rohan Dennis na prvej pozícii, teda aj body. Filippo Ganna bude mať zelený dres tým pádom. Najlepší mladý jazdec je Mateo Sobrero, to je také celkom prekvapujúce meno, ten asi zašiel celkom dobrú časovku. No a tým Jumbo Visma zatiaľ vedie klasifikáciu tímovú. Môj tím je zatiaľ na 4. pozícii, Total Energies. Takže teraz si to ešte môžeme zhrnúť, takže Pierre Latour teda skončil na 6. pozícii, Evenepoel skončil až 11. Ja som nemal ideálnu formu. Boasson Hagen 19, 23. Bodnar,
Daniel 45, takže celkom pekné umiestnenie. Tu vidíte, to je Aleksandr Vlasov, ktorý aj v skutočnosti štartuje. No a Peťo Sagan skončil na 89. mieste, takéto umiestnenie asi teoreticky môžeme očakávať aj v realite, uvidíme. Tú stratu 52 sekúnd, to bude veľmi približná k realite, ale uvidíme, ako sa to Peťovi teda podarí, táto krátka časovka relatívne. Technického v podstate zamerania a je to viac menej po rovine, je to úplne po rovine, čiže by mu to mohlo celkom aj sedieť, ale nevieme, ako Peťo zvláda teraz v poslednom čase časovky, keďže neviem, či aj tento rok vôbec absolvoval nejakú časovku, takže to všetko ešte len zistíme. A posledný nám teda skončil Pierre Barbier na 176. mieste s minútou strata 57 sekundami. Takže túto klasifikáciu vieme a takže to by asi bolo všetko z tejto etapy. Tým pádom, takže uvidíme sa potom pri druhej etape a držte teda Peťovi Saganovi palce na Tour de France. Takže tešíme sa, a čiže nie, že tešíme sa, ale vidíme sa teda v druhej etape. Zatiaľ sa majte.